Dobrý večer, vážení priatelia. Pekne vás vítam pri sledovaní ďalšej časti seriálu Varím, varíš, varíme. Dnes si pre vás pripravil recept môj priateľ, kolega, herec, režisér a dnes aj kuchár Ľubo Pavlovič. Ahoj. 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 Ďakujem za privítanie, pozdravím srdečne televíznych divákov. A zároveň im prezrať, čo budeš variť. Zapekaný karfiol. Stručne, jasne, rýchlo. Môžeme ísť na to, čo potrebujeme k takovému. Potrebujeme. Jeden karfiol. Stredne veľký. Ano. Karfiol, menší zeler, šunku, asi 200 gramov, sladkú smotanu, por, cesnak, kyslú smotanu, vajíčko, kôpor, dafinku, ako dodatok do jedla, soľ, korenie, postruhaný syr. Myslím, že som povedal všetko. Myslím, že si povedal všetko a môžeme sa pomaly pustiť do toho. Takže, do misy z janského skla si poukladáme na ružičky rozobratý karfiol, ktorý predtým povaríme trošku v slanej vode. Áno, to ti môžem pomôcť. Môžeš mi trošku pomôcť. Takto. Keď ho máme tak podne poukladaný, dobre, ďakujem. Stačí? Áno. Môžeme posypať trošku pokrajanou šunkou. Buď taký dobrý, podaj mi ten zeler a por. Zeler. Áno, môžeš ho tam dať. Áno. Tak toky. Veľmi dobré. No. A teraz ťa veľmi pekne poprosím, keby si mi spravil takú omáčku, tým spôsobom, že mi popučíš 2-3 stručky cesnaku. Tá omáčka sa teda robí zo asi jedného deci sladkej smotany. Toto si zatiaľ vymeníme, aby som mal k tebe bližšie. Z celej kyslej smotany. Potom do toho praskneme vajíčko. Praskneme vajíčko, áno. Pravé vajíčko. Slepačie, dobre. Pridáme kôpor. Kôporom teda nešetríme. Môžeme pridať podľa chuti, lebo on nám tomu dá takú zaujímavú vôňu, aj chuť samozrejme. Áno, kôpor je výborný. Pridáme dafinky. Áno. Soľ, korenie, môžeš miešať. Tak, toto je tvoj vlastný recept, alebo si sa tento recept, v podstate základ je zapekaný karfiol, teda ten bežný, ktorý sa áno. Bežne ako robí. Ale moja žena, keďže veľmi rada varí, a ja som to tak ako pochytil aj od nej, aj od svojej matky, to trošičku vylepšila asi týmto spôsobom. Hej? Čiže ja si myslím, že aj diváci si môžu trošičku rozvinúť svoju fantáziu a už podľa nejakých chutí a potreby si môžu dodávať isté veci tam do toho. Kto má radšej kôpor, tak kôpor, áno. Niečo iné dá. Ten kôpor a cesnak je veľmi dobrý ako do jedla. Vždycky do každého, myslím, do omáčok väčšinou. Takže teraz to urobíme tým spôsobom, že čiastočne to zalejeme. Môže sa to zaliať naraz, ale myslím si, že kvôli zapekaniu je lepšie to zaliať. Ty to porcuj, lebo vieš, aby som to... Lepšie je to zaliať tak na viac krát. No, čiže dali sme tam trošku toho nálevu alebo zálevu a dáme to do rozpálenej rúry. Asi 2-3 krát potom môžeme dolievať ten nálev. Ja ho tam teraz dám na jeden raz, takto, áno, dobre, to tak pekne zatečie tam všetko a už to tam môžeme dať do tej rúry. No a čo s tým sírom? Ten sa dáva až tesne pred tým dopečením. Aha, tiež, áno, pred dopečením. Čiže zapekáme 20 minút. Na 250 stupňov Celzia. Tak. Hotovo. Máme to pekne zapečené. Zapečené. Teda pred dopečením dáme ten postruhaný sír, ktorý môže byť údený, hej, ešte dá trošku viacej arómy k tomu pridá a môžeme to dať zase späť do rúry. Na pár minút. Lebo je to ešte trošku horúce. Tak. No. A kým to tam máme, tak by sme mohli... Keď sa nám to upečie a budeme stolovať, k tomu si pripravíme jeden šalátik. Dobre. Suroviny máme. Pol čínskej kapusty, mrkvu, por. Do zálevu ide, už ho máme pripravený, pol deci vody, jeden celý citrón, soľ, korenie a na záver môžeme dať dve lyžičky
rastlinného špeciálneho oleja. Šalátového. Šalátového. Dobre. Spravíme to v tejto miske? Myslím si, že áno. Dobre. No, čiže tak ty môžeš strúhať. Dáme tam už tú kapustu. Kapustu máme, tu už máme predkrájanú. Ty môžeš strúhať mrkvičku. Dobre. A ja budem krájať por. Uh-huh. Na kolieska. Tak. Si ty taký víkendový kuchár doma, lebo... Nie. Dá sa povedať, že víkendový, a sem tam aj taký týždňový, že si sem tam niečo tak narýchlo urobím. Len sebe? Alebo varíš vo veľkom? Keď je doma aj niekto z tej mojej rodiny, tak aj im. Ale väčšinu varí žena a ja sa pri tom tak trošičku priučujem, lebo rád si dávam do toho tie také špeciality, ktoré, teda špeciálne prísady, ktoré mám rád. Veľmi mám rád cesnak do jedla, ako som už povedal. Aha, aha, ja. Trebarskú opor. Máme rovnaké chuť. Áno, a cibuľu mám veľmi rád tiež. Aha. Čiže šalát presne podľa tvojho gusta tu nám to znamená. Tak to... Môžeme tam dať. Mne sa páči. Áno. No. Trošku premiešame. Áno. Zalejeme tým zálevom. Nemusím ho tam dať všetok. Trošku premiešam, lebo na vrchu sa nám drží ten olej. Hej. Áno. Tak. Stačí, aby toho zase nebolo veľa. No, necháme trošičku postáť. Áno. Hej. No, a v podstate, keď sa to tak zžije celé s tým zálevom, podávame. Najlepšie pekne zdobené aj nejakými celými listami. Aj tak môže byť. No, nechám sa prekvapiť, že ako to upravíš potom tam na stole. Zapekaný karfiol a la Pavlovič. Jeden karfiol, jeden menší zeler, jeden pór, 200 gramov šunky, 1 deciliter smotany, sladkej, 1 kyslú, celú smotanu, vajce, cesnak, kôpor, kôprom nešetriť, soľ, dafinku, čierne mleté korenie, 150 gramov strúhaného syra, môže byť údený. Takto vyzerá zapečený karfiol a la Pavlovič. Tá. No, no, lebo zapečených karfiolov je veľa, ale tento je iba jeden, môj. Iba jedno, áno. Mhm. Šalát. Áno, ten šalát sa môže k tomu pridávať, respektíve podávať buď na šalátovom zelenom liste, alebo na liste z čínskej kapusty, alebo extra na myštičke. V podstate, alebo v nádobke, ako sa to sem tam ako podáva. Keďže toto je tak globálne zeleninové jedlo, ten šalát si myslím, že patrí tu na natanier. Áno. Je to vlastne také vegetariánske jedlo. Dá sa povedať, trošičku to tam jemne... Narušuje. Narušuje, bo kazí tá šunčička. A to je minimum. Myslím si, že taká dietná šunka tam sa znesie. Ty si vegetarián? Nie, nie som. Ja som všetko, všežravec. Lebo si myslím, že treba skúsiť všetko. Áno. Aj urobiť, aj zjesť. Ja si to tiež myslím a pokiaľ nemajú ľudia problémy so zdravím natoľko, že im lekár odporúči výlučne vegetariánsku stravu, myslím si, že by sa mali stravať pestrejšie. Určite. Netreba to s tým mesom preháňať, ja som za to. Jasne. Ja mám jedného kamaráta, ktorému lekár doporučil, aby jedol len zeleninu. Čiže, aby sa stravoval vo vegetariánskej reštaurácii? Áno. Tak naozaj tam začal chodiť, áno. Ale po dvoch týždňoch dezertoval odtiaľ a potom mi povedal, že ani nie takto jedlo mu tam vadí, ale tí ľudia, že sú veľmi chudí a veľmi smutní. To je smutné. Takže myslím si, že sa neurobí chyba, keď sa k takémuto zeleninovému jedlu pridá trošičku takej, ako ty vravíš, dietnej šunky. Aby sa to trošku obveselilo. Áno. A samozrejme, ja si myslím, že tá ryba alebo hydina sa má jesť. Bez problémov. Keď už nie je mäso. Áno. No. Takže myslím, že nebudeme už rozprávať, ale pustíme sa do tvojho... Karfiolu. Zahryzneme sa do môjho karfiolu. Dobre. Tak na zdravie. Na zdravie. Trošku to prepláchneme psi vnútornosti. Áno. A dobrú chuť. Dobrú chuť.